Áno, no. Hovoria kolegyne, že je toho menej odpadu ako po minulé roky. Súhlasíte? Tak ako každý rok sa dá zbierať, určite sa tu nájde čo dočistiť. Teraz, jak tu robili sme tieto stavebné práce, tak sa tu ešte asi popri týchto nových chodníkoch dá čo vyčistiť. Čoho je najviac? Čo najviac? Papiere, hlavne papiere a Cigaretové krabičky, áno. Vreckovky. Také, áno, presne tieto veci také. Drobné Alebo iba zo veci. sladkostí, keď sa Áno. tu Nie je toho mládežníci veľa. poprechádzajú, nenájdu smetný koš, bohužiaľ. Chodíte pravidelne na túto akciu? Veru, No, neviem, A veľmi koľký rok to mestský úrad už robí, aspoň štvrtý sa mi to zdá. už aj Neviem presne. Minulý rok som ja absentovala, lebo sme mali nejaké povinnosti na poslednú chvíľu pracovné. Takže ja som minulý rok nebola, ale chodievame vždy. A není vás tu veľa, ostatní kolegovia sú kde? roztrúsení. Aj Sú na pozdĺž druhej celej. strane. Ešte z pozdĺž druhej celého strany bola nejaká brehu časť, sú roztrúsení. takže určite aj cez val sa treba pozrieť. A tak možno sa to nevníma, ale... A od zamestnávateľa ste boli nejak motivovaní zúčastniť sa, alebo to bolo v rámci každého voľného času? No tak ako motivovaní sme uvedomili, myslím si, že tým, že je to už aj tradícia, tak ako veľmi radi prispejeme. Naši kolegovia zo životného prostredia, Áno, tak ako tí nám myslím, že už dosť dávno osvetu robia v tomto smere.